Ja ani neviem, čo vám povedať. To je tak strašne ďaleko, ale tak hrozne, jak vaša lojalita kam až siaha, to je proste neuveriteľné. Ďakujem vám, extrémne vám ďakujem za to, aký ste, akých mám fans. A chcem vám povedať jednu vec. Keď tam chcete byť, bude to fakt masaker, tak si urobte rezerváciu, tu vám dám link na ticket portál, kde sa rezervácia robí. A sľubujem vám jednu vec, keď tam 10. júna bude konverzia lístkov 90%, ako býva, že si zmeníte rezerváciu na lístok a bude tam viac ľudí, ako je kapacita toho štadióna, tak ja tie štadióny urobím dva. Prisahám, jak tu stojím. Je to síce niečo, čo je skoro nemožné, ale podľa toho, čo sa deje, tak by to mohlo dopadnúť aj takto. Takže sľubujem vám, že sa všetci budete zmestiť. Rezerváciu urobíš tu. Ďalšia dôležitá informácia je, že tie lístky budú rozdelené na rôzne cenové kategórie, teda si tam nájde svoj lístok človek, aj ktorý bude do toho chcieť dať neveľa eur, ale aj lístok, ktorý bude zahŕňať tvoj komfort, sedenie, catering, výhľad, bla bla bla. Budeš môcť ísť do mošpitu, budeš môcť byť na státe, na tribúne, fakt tam bude tá škála široká a takisto aj tá cenová relácia. Takže vidíme sa 10.6. na ticket portáli a už to potom bude iba na vás, ako to bude vyzerať, ako to dopadne a či tie lístky premeníte, teda tie rezervácie premeníte na lístky. Toto je dôležité. No a ešte jedna vec, chcel by som pozdraviť všetkých botov priebaných, čo tam dávali fejkové maily, aby to nejakým spôsobom narušili, aj keď neviem, čo tým cielili, ale každopádne je doba tak ďaleko, že sa dá dopatrať, odkiaľ to prišlo. Nechcite, aby som sa tomu začal venovať. Ahojte, ďakujem. No a už som videl aj reakcie, že prečo sa bude čakať až rok, keby sa to podarilo vypredať teraz. Je to preto, lebo takto obrovský event potrebuje svoj čas na to, aby sme z toho dostali maximum, aby tá projekcia, produkcia, stage a všetko okolo bolo na nejakej úrovni. A nezabudnime na to, že tam chcem krstiť nový album, takže ho najprv musím urobiť. Čiže vidíme sa tam preto až o rok. A nejakí špekulanti si mysleli, že to je kvôli tomu, že moji fans nie sú dostatoční alebo v dostatočnom počte na to, aby sme to vôbec dokázali naplniť, ale tohoto sa ja neobávam, pretože ste brutálni a dokázali ste to hneď prvý deň. Máme ešte niekoľko dní na to, aby ste sa tam pridali ďalší, ale teda ten čas, tá časová os je preto, aby sme spravili všetko na 100%.